Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 20. Daná je kružnica k, x na druhú plus y na druhú rovná sa 9 a priamka p, y rovná sa 2x plus 7. Na kružnici k leží bod a na priamke p bod b. Nájdite polohu bodov a a b tak, aby bola úsečka AB najkratšia možná. Zistite dĺžku tejto úsečky. Tak poďme na to. Máme kružnicu, ktorá je vyjadrená predpisom x na druhú plus y na druhú rovná sa 9. Je to stredová rovnica kružnice, ktorá hovorí o tom, že stred je v bode 0, 0 a polomer 3. To vidno z tohto predpisu a ak to nie je jasné, tak sa to dá napísať aj takto. X. A teraz, ak ma pamäť neklame, tak by to malo byť minus. Minus 0 na druhú plus y minus 0 na druhú rovná sa 9. Tieto hodnoty sú stred kružnice a táto hodnota pod odmocninou je polomer. Respektíve to sa rovná 3 na druhú. A trojka je polomer. Takto načrtnime. Urobím to zámerne väčšie. Čiže tu je bod, ja ho napíšem takto, 0, 0. A tu je trojka, teda minus trojka, tu je trojka, tu je minus 3, 3 na y osi a minus 3. No, načrtneme kružnicu. Dobre, a teraz máme priamku P, ktorá má rovnicu y rovná sa 2x plus 7. My tú priamku budeme potrebovať, ale na začiatku skúsime odhadnúť, kadiaľ pôjde. Keď dosadíme za x 0, to znamená na y osi, to bude 7. Toto je 3. Čiže povedzme, bod 7 je tu. Takže priamka bude prechádzať týmto bodom. Bude rásť, pretože je tu kladné x. A pre y rovné 0, keď y bude rovné 0, to bude priesečník z osou x. To znamená, musíme mať dvakrát niečo, aby sa rovnalo sedmičke. Samozrejme so znamienkom minus, keďže by to išlo na druhú stranu. A dvakrát niečo sa rovná sedmičke, keď to je 3,5, ale s opačným znamienkom. Čiže skúsime odhadnúť úmerne, že to pôjde tá ďalto, to je minus 3,5. Čiže keď si tieto dva body spojíme, teraz použijem tak trochu pravítko, aby som išiel pomerne presne. Keď si tie dva body spojíme, tak by sme mali dostať tú priamku. No dobre. A našou úlohou je zistiť vzdialenosť kružnice od priamky. To je povedzme nejaké x. Nejaká hodnota x. Ružová hodnota x. Čiže našou úlohou je zistiť x, koľko sa rovná. No, a čo teraz vieme? Vieme, že keď máme vzdialenosť dvoch bodov, a samozrejme ešte upravujeme to, že bod A leží na kružnici, to znamená, tu je bod A, a bod B leží na priamke, to znamená x rovná sa vzdialenosť BA, aby sme boli úplne presní. No,
teraz my máme zistiť, že tá vzdialenosť musí byť najkratšia, lebo tie body môžu byť tu, tu, tu a tak ďalej. Môžu ležať hocikde na Ačko, hocikde na kružnici a Bčko, hocikde na priamke. Ale vzdialenosť hovorí to, že tá úsečka BA je kolmá na priamku P. Áno, musí byť kolmá, nemôže byť hocikde. To je prvá vec, ktorá nám pomôže. Kolmosť. To nám pomôže v takej veci, totiž to, ktorú si musíme uvedomiť, že keď urobíme dotyčnicu kružnice v ľubovoľnom bode, neviem, skúsim urobiť dotyčnicu kružnice v tomto bode, tak priamka kolmá na tú modrú dotyčnicu splýva s osou X. Keď urobíme dotyčnicu v tomto bode, tak priamka kolma na tú dotyčnicu splýva s osou Y. Keď urobíme dotyčnicu v tomto bode, tak priamka kolma na tú dotyčnicu prechádza stredom kružnice. Akákoľvek kolmica na ľubovoľnú dotyčnicu tejto kružnice bude prechádzať stredom kružnice. Inak povedané, ak úsečka BA je kolmá na priamku P, keď premeníme alebo zmeníme úsečku na priamku, ak zmeníme úsečku na priamku, tak aj priamka BA bude kolmá na P. A zároveň tento bod, nazvime ho S, bod S leží na priamke BA. To sme vychádzali z jednoduchej úvahy a vlastnosti euklidovskej geometrie. A toto práve využijeme. Nám stačí teraz, lebo bod A nepoznáme, bod B by sme mohli poznať, ale nevieme ho určiť správne. Ani bod A nevieme určiť správne, že kde majú presne ležať. Lebo to by bolo jednoduché. Dosadíme do rovníc a je to hotovo. Ale hľadali by sme nekonečne veľa možností kombinácií tých dvojíc a hľadali by sme tú najkračšiu možnú vzdialenosť nejakým približným spôsobom. Teraz to robíme presne tak, že vypočítame vzdialenosť bodu S od tejto priamky. Pretože to môžeme, pretože vzdialenosť je vždy kolmá, vždy kolmicou od daného bodu k danej priamke. A keď sa pozrieš do maturitného testu na koniec, nemusíš si pamätať vzorec, tak vzdialenosť bodu od priamky sa určuje nejakým vzorcom. A ten vzorec práve ideme využiť. Urobím si tu miesto. Takže ten vzorec znie, že vzdialenosť bodu, v tomto prípade našom bude S od priamky P, bude počítaná podľa tohto vzorca, že v absolútnej hodnote nejaká hodnota A krát prvá hodnota S1, čiže to je prvá x-ová súradnica bodu S, plus nejaká hodnota B krát druhá súradnica y-ová bodu S, plus nejaká hodnota C, koniec absolútnej hodnoty, a v menovateli bude odmocnená tej nejakej hodnoty A plus nejakej hodnoty B. To je vzdialenosť bodu od priamky. A čo to tie hodnoty A, B, C vlastne sú? Máme priamku P vyjadrenú
rovnicou y rovná sa 2x plus 7. Ale to nie je nič iné, tie ABC, ako hodnoty z tej rovnice priamky. Ale ktoré sú to? Urobíme to tak, že všetku pravú stranu prehodíme na ľavú stranu. To znamená, priamka P sa dá vyjadriť ako y minus 2x minus 7 rovná sa 0. Ešte urobíme to, že prenásobíme minus jednotkou a x dáme na začiatko, na začiatok. 2x minus y plus 7 rovná sa 0. No, a toto je rovnica priamky, alebo tvar rovnice priamky, ktorú teraz využijeme, pretože toto je Ačko, dvojka je Ačko, tu je skrytá minus jednotka Bčko, a sedmička bude Cčko. Dokonca to Ačko je aj tu. A Bčko, to bola iná ružová, je aj tu. A bod S, ten poznáme. Bod S má súradnice 0, 0, x, y. Alebo môže byť zvyknutý zapisovať takto. Výhoda tohto zápisu totiž je, že odpadáva jeden z balastov, a to je tá čiarka, čo oddeluje, alebo bodko čiarka, čo oddeluje tie súradnice. Menej píšeš, je to prehľadnejšie. X, Y, z hora na dol. A to všetko dosadíme z tejto rovnice a z tohto bodu dosadíme do tohto vzorca. Tak to poďme spraviť. Hore budeme mať obrovskú výhodu, pretože S1 to je 0, čiže 0 krát hocičo je 0, plus B je minus 1, ale S2 je zase 0, takže tam bude zase 0. Ostane tam len C, čo je 7. Koniec absolútnej hodnoty. Lomeno odmocnina Ačko je 2 na druhú plus Bčko je minus 1 na druhú. To sa rovná, čitateľi, absolútna hodnota 7, menovateľi odmocnina 2 plus 1 je 5. Keď to prepíšeme bez absolútnej hodnoty, lebo to už môžeme spraviť, tak je to 7 lomeno odmocnenia z 5. To je vzdialenosť B od S. Áno, čiže to je vzdialenosť bodu S od priamky. To je táto vzdialenosť S od P. A teraz ako vyčísliť vzdialenosť BA? Je tak, že od tejto vzdialenosti S od P odčítame polomer kružnice. Lebo je jasné, že ten polomer kružnice raz určite prejde aj tou priamkou, lebo určite raz leží v tej priamke. Keď ten polomer bereme ako vektor. A keď ho budeme otáčať, tak určite sa raz trafí do tej priamky. Takže od tej vzdialenosti S od P odčítame polomer a získame tú malilinku hodnotu x, ktorú sa snažíme nájsť. Takže to sa rovná. SP je 7 lomeno odmocnina z 5 minus 3. A toto keď dáš do kalkulačky, tak to vyjde 0,1305. Toto sa už nabok. A po zaokrúhlení sa to rovná, lebo do výsledku zadávaš 2 desatine miesta, 0,13. A to je výsledok, ktorý do toho maturitného testu zadají.